Nová synagoga je centrum súčasného umenia a kultúrne centrum. Slúži najmä ako miesto pre kultúrne podujatia, koncerty, výstavy, divadelné predstavenia, festivály, diskusie a stretnutia. Táto budova bola postavená v roku 1929 až 1941 ako synagoga. Stavbu projektoval nemecký architekt Peter Behrens. Bola obrovská stavba na tú dobu. Pojatá veľmi progresívne a to všetko žilo do betonu. Dlho táto stavba bola najväčšou sálou v meste ešte do 80. rokov. Slúžila ako kostol veľmi krátko, do začiatku druhej svetovej vojny. A z bývalých dobrých susedov sa veľmi ľahko stali nepriatelia. Rok 1948, teda komunistický puč. Tam sa potom už nikto nič nepýtal, to bola najväčšia budova v meste. Mesto tu zriadilo kino. My sme mali takú tichú dohodu s užívateľom. Filmy, ktoré sa budú proste premietať, nevybočia z rámca takej únosnosti. Tá dohoda bola plnená, to stačí. No a po 89. roku proste sme sa my prihlásili k nášmu majetku a vtedy tá budova je prázdna. Všetci tušili, že to kino tam nebude dlho. Bol tam aj také správy o tom, že niekto tam chce robiť bowling a niekoľko podlažnú diskotéku. Uvedomili sme si, že v Žiline nie je iný subjekt, ktorý by bol v stave sa o túto budovu postarať spôsobom, ktorý si zaslúži. A to je jednoznačne nová kultúrna funkcia. A prenajali sme budovu na 30 rokov za 1 euro ročne, s tým, že budú zrekonštruovať pre svoje potreby. V prvom rade sa myslím snažíme očistiť tú budovu od tých nánosov neskorších rekonštrukcií, ktoré prebiehali v druhej polovici minulého storočia. Majú proste funkčnú budovu, znefunkčnili totálne, všetko rozobrali, zničili, takže to v tom momente mi nebolo všetko jedno. Zháňať na Slovensku 1 000 000 eur zo súkromných zdrojov je výzva. Neboli peniaze, proste mali sme veľmi veľa sporov, čo sa týka funkcie a úlohy architektúry. My to postupne zistujeme ako nejakí archeológovia, že ako to fungovalo. Podkladov je málo a mnohé veci sa len domnievame. Podľa toho, čo my vieme, tak tu bolo vyvýšené pódium. Schodami sa išlo takto z boku. Z jednej strany a z druhej strany. A nevieme, že čo bolo... Ja myslím, tu bol ten chór. Či tam bolo... Tu stali tí chlapci. Už aj počas tej rekonštrukcie niekoľko akcií tu má ako keby stály termín. Napríklad filmový festival Fest Danča, divadelný festival Kiosk. I cannot imagine the history I did not live, but I can presume what kind of stories the last synagogue had, right? Which is interesting development, because usually what you see in cities are malls. Commercial spaces flourishing, right? We don't see very often all spaces becoming cultural spaces. Rekonštrukcia novej synagógy za tých 7 rokov stála 1,5 milióna eur. Z toho polovicou prispeli rôzne súkromné zdroje, nadácie, firmy, ľudia, dobrovoľníci. Veľkú časť tvoria aj ľudia, ktorí nás podporili vo verejnej zbierke. Viac ako 3 000. A druhú polovicu tvoria verejné zdroje, najmä norské fondy, Ministerstvo kultúry, mesto Žilina a európske fondy. Sme vytvorili vec za viac ako 2, možno aj 3 milióny eur, práve vďaka tomu, že mnohé veci boli urobené zadarmo. Nie je to hotové úplne. Ale to nevadí. Po 6 rokoch otvárame oficiálne nový kultúrny priestor. Andrea Lachová. Martin Pavelka, Anna Jancová, Lenka Gerhátová. Ďakujeme veľmi pekne. Ja chcem na záver povedať iba, že toto nie je koniec, že toto je vlastne začiatok. Takže pohode. Stálo to za to a bolo to treba spraviť. Nech sa páči. Thank you.
súčasťou každého dobrého kultúrneho centra je aj kaviareň a bar. A tak je to aj v Novej synagóge. Slúži na to krásny priestor tzv. Malej alebo zimnej modlitebne. Novú synagógu by mali v prvom rade navštíviť ľudia, ktorých zaujíma dobrá architektúra, ktorou prevedú naši lektori, pretože je to naozaj klenot. Navštevník, ktorý príde do Žiliny, spozná históriu, kúsok aj židovskej obce, kúsok Žiliny, pretože tá synagóga je súčasťou veľmi významného obdobia v histórii Žiliny, kedy to mesto rástlo vďaka priemyslu a obchodu a postavilo sa tu mnoho ďalších pekných funkcionalistických a modernistických stavieb. Čiže môže byť tá synagóga aj bránou k objavovaniu ďalších zaujímavých stavieb v Žiline. Mali by sem prísť ľudia, ktorých zaujíma umenie a súčasné dianie. Mali by sem prísť ľudia, ktorých zaujíma história a ktorí majú cit možno aj pre nejaké duchovno, pretože napriek tomu, že nie sme kostol, je tu stále cítiť, že táto stavba nie je len taká obyčajná búda. Je to ako veľmi pozitívne prijaté ľuďmi zo Žiliny, aj keď program je taký trochu menšinový a vyslovene zameraný na súčasné umenie, tak ako priestor to ľudia majú radi. A vidíme to na tých komunitných akciách, ktorými doplňame hlavný program, že tie sú veľmi obľúbené medzi ľuďmi a je to také miesto, kde si ľudia dnes dávajú rande. Synagóga nie je len miesto na modlenie, synagóga je miesto na stretávanie, na komunikáciu, takže ja neviem, v tom zásadne rozdiel. Keď tu budú kultúrne podujatia, výstavy, predstavenie, je to z môjho pohľadu absolútne v poriadku.